divadlo niekedy až 16. Stoď. Všetkým konšpiračným kapitým. To mi je úplne najviac obľúbené a divadelné predstavenie toto. Musíme to zrovnať. Prosím. Ahoj, Veroni. Ty čo mu šepkáš? Klárko, som v divadle. V jakým divadle? Však všetky zavreté. Však pozerám online prenosy. No, bo tu v karanténe som taký umelecký človek, chápeš? Taký až lepší človek. No a sledujem také sa s nami online. Co zahraničí zo Slovenska. A nebude pauza, že by sme buchli kávej? Počkaj. Že by sme tu prespali prvú noc? Dáš o 40 minút. Veroničko, a keby si dala pauzu? Aké mám? Počkaj. Nevadilo by vám, keby som dala pauzu? Takže nie, hej? Dávam. Serus, tam si? Preboha, Klárko, ty jak vypatráš? Ty čo si už, ty co máš na sebe, ty si do tej karanténe už do čista zdivočela, čo sa z teba, vlčia žena sa z teba stala, fúj. A co, zlé? Nie. A ty si už dakedy mala takú nadvahu, že aj pred dvoma mešacmi ešte tehličky na bruchu a teraz cyklistická prílba. Dobre, dobre, Klárko, však ja sa s tebou nehádam, ja ti len hovorím, že by si sa nemala tak opúšťať, no. Však dobre, však ja viem, že teraz ťa bárs nikto nevidí, hej, ale tá ty nie pre druhých si pekná, ale pre seba. Čo sa snažím sa byť krásna, pre seba aj pre spoločnosť. O 30 minút sa uskutoční videokonferencia s riaditeľom. Oh, Dorici, to už pondelok. Vlasy umýté, masné ako šmalca. Tu chalu, co sebe dám na seba? Deň, pán riaditeľ. No a to tak si aj v robote bola. No to však nemôžu zistiť, že idem o chvíľočku na matersku, že by mi mohli vyhodiť akurát teraz, keď idem byť slobodná matka. Hej. Čo mne dvíhaš? Mama mi volá, už 15 nepriatých od nej mám. To čo jej nezavoláš? A ty znáš klamať svoje matke? Berti, policiu budeme musieť zalarmovať. Však už je 9 hodín nezvestná. A tá však 8 hodín, no, spala v noci, nie? No. A potom išla na nejakú prechádzku, alebo čo, alebo do obchodu. No, nezakrývajú. Ja som s ňou bola pupočnou šnurou prepojená. Tá čo sa mi nezdá. Klára Priputenová, okamžite zodvihni telefón! Ahoj, mami. Klárko, to čo mne zdvíháš? Tá, som v noci spala, som bola na prechádzke, v obchode a tak. Neklam. Tu vážna situácia a ty sa zatajuješ. Pošli nám svoje miery. Jaké miery? Tá otec ti šije rúška do roboty. Zmeraj sebe, keď ho máš od ucha po lícne kosti, aby sme znali, jakú gumičku treba vystrihnúť. A ešte čeľus. Zmeraj sebe, kolo máš kolo brady a potom od koreňa nosa až po bradu. Dobre, pomerám a večer pošlem. Dobre? Jak večer? Teraz ti otec šije rúška. Tá ty ho chceš na pohybe obmedzovať, alebo co? Potom má už ďalšiu robotu. Počúvaj ma, záhradu mám neporiľovanú, rozumíš? Bandúrky nebudú do večera čekať, ty mi ich posadzím. Klára, okamžite sebe zapni Skype. A ja si potom ukážem, jak to treba pomerať všetko. Mamko, z roboty mi budú volať, nemôžem teraz. Klárko, sobota je, okamžite sebe zapni Skype. To ten laxný prístup, mládeže, Berti, Skype. Nejako sa mi nezdá. Ahojte. Ahoj, oci. Konečne si sa ukázala. A co také baculiaté lička máš? Piješ? Joj, mami, že od základnej školy od toho výletu už nepijem, neznáš. Kde máš meter? Klára! Hýbaj domu, nech ťa zabijem! Čo si to porobila, Klárko? Čo si to porobila? Mamko, to nie tak, jak to vyzerá. Teraz plačeš! Vtedy si mala plakať, čiže prespála! Dáme tu zabi, keď ma chceš zabiť! Ver, ty doňuš mi v rokovnicu! Klára perša? Klára druhá, prestaňte! No, obidve! Veď toto není telenovela!
Však budeme mať vnúčatko. Nie. Hej. Nie, no tá, že vaši už znajú, nie? Znajú. No tá tvoj otko sa potešil, nie? Mhm. Toľko sme do tvojho vzdelania investovali. Na obchodnú akadémiu sme ťa dali. A manažment si študovala na bakalára, len aby si sa mohla uplatniť v tom západnom svete. Nie, nie, to nikto jednej matke neprizná, koľko trápenia dceru vychovať až do svadby. A jaká svadba to teraz bude? Jaká? Kto si ťa takú hrubu zoberie? Že nemusí hnedka vydávať, no. A co, co ty myslíš, že keľo času jej zostáva, co v porodnici budeme svadbu robiť? Bože, na dolným koncu ten vdovec by u sebe zobral. Mamo, však to ten má 5 zešat! Radšej by si mala čeho chcela teraz, co? Budeš šťastná, keď ťa vysekám, aby sme v hambe nezostali. A co to ten sused, Miško? Čo to ten postihnutý? Abo ten, co ho Rambo volajú, že Numa? Klaro, však to pijak. A co vy dvojo sebe myslíte, že ona sebe teraz bude mohla vyberať? Berti, idz tam do skrine po to tú bilú látku, co som Klárke na svadobné šaty odkladala. Zoberieme jej hneď toto miery a hneď toto rúška. A ne svadobné šaty budeš šiť. Mamo, ja še vydávať nebudem a nechcem. Čo chceš, abo nechceš, mne šuma fuk, moja zlata. Máš bruch? Máš. Ideš po trepec. No, a teraz, Klárko, povedz, kto otec. Aj by som sa priznala, ale sama neznám. Berti, tá však zdejšie kurva v tom švete stála. A to znamená, že ich môže byť i vecej. Keľo chlapom si vlezla do postele, Klaro. A nehutor mi, že si sebe žena tého našla. No však ja som nikomu do postele nevlezla. Ja som ešte v živote s nikým. Čak hoci na čo povedz. Ta však tvoja mama bola panna, keďže vydávala štvartým mešacu. Berti, to sem nepatrí. No Klárko, a co teraz budeš robiť? Tá neznám, asi pôjdem na gynekológiu. No však aspoň ti povedia dátum splodenia, nie? Že by si tak mohla prerátať, že kde si vtedy bola, s kým a tak, nie? Si to budem ušať, bo už mama chodzi po pýtačkoch od domu k domu. No tak budeš mať aspoň peknú svátku. Hej, ešte krajšie manželstvo, nie? No tak nie, no. No dobre, Veroniko, idem sebe založím to tú tehotenskú knižku, dajaké nadrozmerné oblečenie pohľadám. Ty myslíš, že existujú také tehotenské šortky? Nie, prebohaša, nebudeš také dopuchnuté na ukazovac, nie? No dobre, tebe už týždeň asi prestávka v divadle skončila, nie? Hej, máš pravdu, preboha, dobre, tak keď budeš mať nejaké novinky, tam mi volaj, píš, dobre, dúfam, že dobre dopadne, no. Pa, pa, čau. Pa. Tak. Si, to dakedy život oveľa väčšie divadlo. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.